Ahojte, dnes sa nachádzame na dni otvorených dverí FMK. Vnútri sa nám to už začína naplňať študentami, tak sa poďme na to pozrieť. Deň otvorených dverí bol opäť veľmi príjemným stretnutím. Našu školu tento rok navštívilo viac než 600 študentov. Študenti sa dozvedeli viac o štúdijných programoch, médiách či krúžkoch, do ktorých sa môžu zapojiť. Organizátori sa samozrejme postarali aj o bohatý program. Deň otvorených dverí našej fakulty je tradičným podujatím, ktorý každoročne organizujeme vo februári. Som veľmi rada, že sa nám podarilo naozaj vytvoriť takýto, dal by sa, že aj nadrozmerný event. Vystúpili mnohí úspešní absolventi našej školy, ako napríklad Martin Císar a Tony Dubravec. Čo sa môžu budúci študenti dozvedieť na DOD? Tak vlastne môžu sa dozvedieť o jednotlivých odboroch, ktoré tu môžu študovať, potom o rôznych ateliéroch, ktoré tu môžu navštíviť, ktoré vlastne sa môžu im pomôcť do budúcnosti. Čo ste sa nové dozvedeli na DOD? No, hneď pri vstupe som spoznala super babu Rebeku, ktorá mi povedala rôzne zaujímavé informácie, porozprávala mi o celom štúdiu a o priebehu na FMK a veľmi ma to zaujalo. Dozvedel som tam nové informácie ohľadom štúdia a akože veľmi to dalo do života, takže zrejme budúci rok by som dokonca aj došiel sem. Deň otvorených dverí priniesol novým študentom veľa poznatkov a zábavy. Preto dúfame, že sa spoločne s nimi vidíme na školskej pôde. Pre FMK TV Andrea Škutová a Martin Kuchárik.